Ste priputaní? Dobre, pohodlne sedíte, hej? Vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom chcem, aby ste spolu so mnou premiérovo otestovali Porsche Taycan vo verzii 4S na našej rýchlostnej skúške. Dobre, nie je to Turbo S, OK, ale myslím, že aj 4S má čo povedať, časomiera nám beží, čiže ideme zavádzacie kolo. Krátke vysvetlenie, prečo chcem Taycan otestovať aj na rýchlostnej skúške. Kedysi na autosalóne som videl takú štúdiu predzvesť Taycanu, ktorá sľubovala príchod prvého, ale že v skutočnosti performance elektromobilu, to znamená nielen rovinkára. Lebo áno, aj Tesly dokážu parádne zrýchlovať v priamke, niekto vozí baby, aby boli z toho ohúrené, OK. A vtedy som tak zauvažoval, áno, ak to raz Porsche urobí, tak to bude začiatok športovej elektromobility. Takže to by mohlo byť. Akurát by sa to malo potvrdiť na našej rýchlostnej skúške. A bude to viac ako zaujímavé, lebo rekordný čas, jediný pod minútu, tu drží práve Porsche. Je to 911, GTS, ešte 991, to bola tá rozlúčka s modrým kabrioletom. Myslím si, že to bol zážitok, naozaj jazda. Ale zároveň som presvedčený, že Taycan 4S pri pohotovostnej hmotnosti 2300 kg nemá šancu urobiť rekord na rýchlostke. Áno, má 360 kW, čiže nejakých 490 koní v tejto verzii, keďže mám tie lepšie pluskové baterky. Je tu 650 Nm, dva elektromotory, extra nízke ťažisko, riadenie zadných kolies. Ale aj tak si myslím, že elektromobil na to nebude mať, lebo doposiaľ všetky elektromobily tu pohoreli. Najvyššie sa dostalo Audi e-tron, ktoré malo nejak tak nastavený ten systém stabilizácie, ale aj tak napriek tomu, že takto v rovine zrýchľujú a zlomí vám krk, tak tie elektromobily tu zatiaľ na to nemali. Aj 3008, ten plug-in hybrid som tu testoval 300 koní a oproti 300 koňovým autám bola úplne prepadnutá. Neviem, toto je auto, ktoré z miesta vám taktiež zalomí väzy, keď odštartuje. Zároveň Porsche tvrdí, my sme to urobili aj pre okruh, aj preto, aby ste si s tým mohli zajazdiť. Tak ja som zvedavý, ako to dopadne. Poďme teda na rýchlostnú skúšku. Urobíme krátky setup. Dám si tu režim Sport Plus. Vypnem stabilizačný systém, respektíve zapnem PSM Sport režim. To znamená jazdná stabilita mierne obmedzená, ale to auto bude fungovať športovo. A ako hovoria chlapi v Porsche Driving Experience, ak jazdíš v rámci PSM Sportu, tak si najrýchlejší. Športové tlmiče máme automaticky zapnuté, drive mám, vlastne niet čo prepínať. Poďme na to, od rána som to tu vysúšal, aby sme tú vodu vyvetrali, tak idem na to. Tak si dajme aj také zrýchlenie. Ty kokso. Toto je 4.0 z 0 na 100, takže zahrievame pneumatiky. Ale tak ten torque vectoring tu zdá sa funguje. Okolo 100 mám tu. Teraz tá dvojstupňová prevodovka to vzadu hodila. Ajoj, brzdí to lepšie, ako som čakal. To je tá tichá sila. Zrýchluje to ešte aj medzi. Zatiaľ nie sú zlé tie pocity. Ty vole, ale to... V prvej zákrute mi vyrazili dých tri veci. Brzdy, nastavenie Porsche stabilizačného systému a pneumatické pruženie. Pri ľahkom pretočení nebolo cítiť žiadne zásahy a Taycan sa hladúčko uložil do ostrého pravého oblúka. Možno vidíte, že Taycan používa všetky najnovšie technické riešenia Porsche pre podvozky, lebo je na zemi ako prilepený. Aj natáčanie zadných kolies má. To bude potrebné, lebo teraz pridaním plynu Taycan strieľa trochu nosom vpred. V tomto momente som bol asi nedočkavý na plyne, ale vo finále natáčanie zadných kolies pomohlo smerovaniu auta do oblúku. Tak som si bol aj na štvorci za jazde, také som mal z toho zmiešané pocity, ale na rýchlostke uvidíme v tom slalome. Ako robí to, že chce to zatočiť, ako keby nejakou umelou inteligenciou, ale poviem vám, to auto je asi trošku mimo chápania mojej inteligencie.
Presne tak. Moja riadiaca jednotka v hlave je nastavená na klasiku. Lebo aj teraz pridám plyn a auto reaguje skôr, než by som čakal. A trošku inak. Predsa len odozva je ultrarýchla a práca dvoch motorov je niečo iné ako jeden motor a jedna nejaká štvorkolka. Bez natáčania zadných kolies by to bolo asi pri tejto hmotnosti podstatne horšie. Avšak jedno je isté. Taycan aj napriek hmotnosti patrí medzi hrstku aut, ktoré v skúške netrpia. Bežne sa stáva, že auto výborné na ceste príde sem medzi kužele a už tretie kolo je utrpením. Taycan však na rýchlostke začína naznačovať: som Porsche, a v prvom kole sa črtá aj úspech. Chcel by som pokoriť M6, klasickú bavorákovskú, lebo to je ťažké a to tu zlyhalo kvôli prevodom. Čože? Tak toto nie je zlé. Fú. Tak len teraz rastík, brzdy. Dobre. To šmíkanie to zvláda. Učím sa jazdiť so športovým elektromobilom a vy so mnou. Tak. Musím dávať trošku pozor na tú nedotáčavosť. Ale fantasticky to brzdí. Keby som brzdil z 200 na 0, tak 4 km rekuperujem. Taycan brzdí tak presvedčivo, že procesy rekuperácie nemáte šancu vnímať. A to isté platí o neviditeľných zásahoch ESP a o torque vectoringu. Aj toto pošmyknutie som skrotil ubraním plynu s cieľom nenaťahovať oblúk, ale reakcia auta prišla oveľa skôr a bez šmyknutia. Toto nebude zlý čas. Tesne je to 1:091. OK. Pravidlá sú neúprosné. Všetkým elektromobilom to akože rozhodilo sánku. V živote som tu nemal lepší elektromobil. A akýkoľvek iný elektromobil to bude mať veľmi ťažké. Pretože Taycan dosiahol tento čas. 1 minúta, 1 sekunda aj 26 stotín. Taycan sa zaradil za Targu 4 GTS, Alfa Romeo Giulia QV a za BMW Z4 M40i. Len pre zaujímavosť, BMW 850i dostalo sekundu, Mustang sekundu a pol a spomínaný e-tron 3 sekundy. Viete o mne, že nie som rovinkár, alebo teda tieto disciplíny ma nejak špeciálne nevedia nadchnúť. A druhá vec je, že to zrýchlenie z miesta je brutálne už aj v Taycane 4S. A Turbo S by už malo lámať krky a jeho zrýchlenie, to momentálne, to pohnutie je ďaleko väčší impuls než voľný pád. Ale aj tu by to malo byť zaujímavé, to znamená, že dáme si meranie, môžeme to porovnať s tými udávanými 4 sekundami a skúsime, ako funguje v elektromobile launch control. Takže dám si tam drive. Ty vole. Tak, teraz opol druhý prevod na zadnom elektromotore, tam je dvojstupňová prevodovka. A tak medzi rečou sme tam mali aj 160. A keď si zoberiem, že toto sú 4 sekundy a o sekundu aj dáke 2-3 desatinky to dá ešte turbo lepšie, tak počkajte, poďme sa pozrieť na tie údaje. Vraj keď Porsche niečo garantuje, tak je to tak. 3,95, 0-100 a toto je mierne do kopca, hej, vždy si robím priemer. Pochopiteľne Taycan vyrazil potichu a zvuk patril tejto láske. Nedalo mi však pohrať sa s pár údajmi. Targa 4 GTS má dať stovku za 3,7 a to aj splnila, ako je u Porsche zvykom. Kým Taycan má krátkodobo na štarte 571 koní a 650 Nm a potom 490 koní, na stovku je pomalší o 0,2. No lebo je skoro o 700 kg ťažší ako Targa. Ale v zrýchlení na 160 je Taycan horší iba o 10. Elektro dá metu za 8,2 a Targa za 8,1. Skôr ako sa vrátime k Taycanu, ešte spomienka na 911. Do toho plný plynu. Toto je pocit, ktorý chce človek zažívať. Pri 160 to pípne a dávam brzdy. Cítim, že občas je tu nečistý ten povrch
ale takto sa možno naučím odhadovať tie brzdy. A čo si myslíte, ako dopadol náš G-Challenge? To znamená porovnanie zrýchlenia na rovine a v kopci. No áno, je to prvé. Je to líder tabuľky. Aj keď akože tesne. Lebo zase pri tom fakt ostrom stúpaní za Selcami, keď máte zdvihnúť okrem toho dopredného zrýchlenia ešte aj 2,3 tóny, tak ako nie je to málo, ale áno. Náš G-Top Challenge je na prvom mieste. Ak by sme do toho dali aj spotrebu prepočítanú na, dajme tomu, litre paliva benzínového, tak je to líder jednoznačný. Diaľničná spotreba z Bratislavy nám vyšla 24 kWh na 100 km, čím vyzerá byť Porsche Taycan na diaľnici veľmi efektívne. Lebo ak pôjde maličký Renault Zoe rovnakými rýchlosťami, bude mať totožnú spotrebu. V princípe boli na tom na diaľnici podobne aj ostatné elektromobily. Akurát s Taycanom som si jazdu v tichu užil a občas som aj pofrajeril, takže to bolo naviac. Na našom okruhu by Zoe vyhralo, ale Kia e-Soul by sa triasla, lebo Taycan dosiahol spotrebu 19,6 kWh na 100 km. To všetko pri takej normálnej jazde, keď tých 490 koní príliš nešteklíte. Čiže tým pádom to bolo na rýchlostke trochu iné. Spotreba 38,8 kWh. Keď sa nad tým tak zamyslím, tak je dobre si pozrieť aj percentá batérie. 37%. Ráno som mal 100 v Banskej Bystrici. Teraz mám ešte dojazd 129. Ináč, tu je dobré miesto na mobilný telefón. Je tam pekne taká prikladka a sa aj nabíja. Taycan je stvorený na aplikácie, ale ja používam túto ZSE Drive na to, aby som vedel vyhodnocovať svoje nabíjania. Napríklad tu máme, že spotrebu, bum. Ale skôr ma zaujíma, že ako som s nabíjačkami, chcem ísť do Martina. No, tam je raz, dva, tri. Dobre, batérie, teda nabíjačiek je dosť. 81 km. Mám dojazd 129, tak ja sa nejdem plašiť s Mikulášom, aspoň uvidíme, čo to bude robiť s dojazdom. A vlastne potom, ako som tu teraz tomu dával, tak by to malo byť absolútne v pohode, takže teraz idem šoférovať, takže toto si dáme, že bum, nabíjať, no toto je akože úplne geniálne. OK, dobre, cvak. Ináč na tento prepínač som si v pohode zvykol, nie je problém, aj na ticho, na ten komfort cestovania. Budíky klasika Porsche, už to tak môžem povedať, lebo stávajú sa klasickým doplnkom dnešných Porsche, ale áno, je to displej a s tým DNA Porsche je tam len ten tvar akoby budíkov, môžete si ich obsah meniť. Celkom sa mi to darí, dokonca v strede si môžete dať, keď potrebujete aj nočné videnie, keď si večer zapálite svetlá. Ale čo sa mi páči, že napríklad veci ako telefonovanie a podobné stačí, keď spravíte, že hop a už som v číslach, čiže odpútava to čo najmenej pozornosti a s týmto tu by som nemal počas jazdy nič robiť. A v podstate Porsche Taycan mi to umožňuje, lebo keď tu raz dám na automatickej klimatizácii nejaké stupne, tak to nemusím celý týždeň prestavovať. Nemusím do toho šťukať, to je taký slovenský zlozvyk, ale zároveň signifikantným znakom Porsche je to, že toto funguje. Keď sme išli raz z Kišineva z Moldavska na Slovensko, 4 v podstate cudzie osoby v aute, raz sme tam nastavili teplotu a nikto do toho nepotreboval šťukať, že tu mi fúka alebo niečo. Dokonca tu s tými preduchmi ani takto nič nenastavím, ale nemusím ísť do displeja, lebo to stále počas jazdy jednoducho funguje. A funguje tu ešte jedna vec a to je pneumatický podvozok. Jednoducho komfort je parádny. A celkovo tá funkčnosť Porsche, na ktorú sme zvyknutí, je tu, okrem plastového volantu. Ale ináč to naozaj si musím pochváliť. Tuhosť karosérie aj na tomto type ciest nie je o čom. Mohol by som si to dať normál a 130, no stúpol a range zamerané na dojazd to iba 4 km. Dám tam normál, to je ako na vankúšoch s tými 20-kami. OK, tak mám to poprepínané, môžem ísť. Kým sa teleportujem do Martina, pozrime sa na našu nerovnosť, kde som musel napriek krátkosti zápožičky predsa len odskočiť a otestovať pneumatické pruženie. Aj tu som nechápal, ako dokáže Porsche oddeliť zrno od pliev. Čakali by ste, že 20-palcové kolesá športového auta
buchnú a odlepia sa od zeme, lebo Taycan je nízko a činná výška pruženia bude slabá? Omyl. Toto auto nemá žiadnu búchavičnú slabosť pneumatických podvozkov na takýchto vyšších nerovnostiach. V 60-ke sa koleso ani len náznakom neodlepilo. Tak som mu pribil vyše 70 a pozrite, nechápem. Pri jazdení s Taycanom som si zvykol na spoľahlivosť dojazdu a rozsvietená rezerva pred sučanmi ma absolútne nevyrušovala. Mimochodom, najlepšie je používať automatickú rekuperáciu, ktorá veľmi precízne rozhodne, či budete plachtiť alebo brzdiť dobíjaním za autami pred vami. Do Martina ešte stihnem skomentovať LED svetlá. Pekne tieňujú, ale nereagujú na odlesk nových reflexných značiek. Protiidúce autá sú v pohode a nočné videnie jednoznačne áno, niekde na úrovni BMW Radu 7. No tak je tu taxík, ale ten je na ACčku, takže to by mohlo šlapať. Viete, aká je ďalšia výhoda elektromobility? Manželka vám povie, jo, to je outlet na začiatku Martina, tak vieš čo, kým budeš nabíjať? No, tak sme takto dopadli. Dobre, takže takto máme, dobre, snáď je tam dosť miesta, aj kamery, všetko tu hrá. No a teraz sa pozrime, aký máme tento záverečný účet. Dojazd 57 km a 16% baterky tam máme. OK, možno si poviete, Sensei nechal si špinavé auto, ale s tým špinavým autom to bolo schválne, aby som vám ukázal, že keď budete mať špinavý Taycan, tak musíte takto otvoriť tú zásuvku a zamažete si prsty. To by bolo v tom prípade, keby to nerobilo Porsche. Ale v prípade, že túto vec robí Porsche a vy máte pocit, že naozaj auto je špinavé, korona, hento, toto, nechcete to zvonku chytať, tak prídete a na tomto displeji urobíte toto. Hotovka. Otvorené, môžeme nabíjať, toto si pekne z tohto priestoru zoberiem kartu, zoberieme DCčku, k mázdnu, ani tu nič nepadá, že sú to nejaké na gumičke taká záslepka. Prídem a čo je ďalšia dobrá vec, že kartica a to hrá. Tak si ukážeme, čo tu všetko máme. Je čas. Čiže tu sú všetky nabíjacie elementy. Keď napríklad to potrebujete z 220-ky nabíjať, že keď napríklad máte týždeň čas, tak v pohode na týždeň odstavíte auto. Čierny Taycan s presklenou strechou sa na slnku pekne hreje a buď máte parádny prístrešok, alebo nabíjanie využívate aj na naprogramované chladenie. Aby sme sa rozmerovo zorientovali, štvormiestny športový sedan má 2,9 metrový rázvor, 2 elektromotory a v tomto prípade tú väčšiu batériu s kapacitou 93 kWh. Akurát bežne využiteľných je tak 83 kWh. S bežnou jazdou a plným komfortom dáte v pohode 400 km na jedno nabitie. Ak podľahnete elektrickému harašmentu, dojazd sa skráti približne na polovicu. Ale vždy je predvídateľný. A akú cenu tipujete tomuto kúsku? Tak keď je nový, okolo 150 000 eur. Takáto 50 kW pri fast foode dokáže obyčajne dobíjať rýchlosťou okolo 3 km dojazdu za minútu. Napríklad v Martine som sa zdržal 1,5 hodiny, lebo bolo s kým debatiť. Človek, čo má taxislužbu so 4 Nissanmi Leaf, vie o elektromobilite rozhodne viac ako diskusný prispievateľ na fórach. Kým som márne hľadal v Martine Martina, tak za 20,54 € som našľahal 70,9 kW a to bola dobrá cena. Tak toto vyzerá, keď je to všetko vypnuté, všade tma, takto sa to zapne, ale sadnem si a auto sa štartuje bez toho, do toho pohotovostného režimu, aby som ja na niečo šiahol. Na poslednú zapamätanú pozíciu. Tak, a aký je stav nabitia? Auto písalo pravdu, 93%, 380 km máme dojazd. No, jedno je isté, že pri Taycane sa na dojazd môžete spoľahnúť.
A to aj vtedy, ak sa idete asimilovať na šturec. Večer aj ráno. V tichu som si užil zrýchlenia a verte, na Porsche sa to dá. Dovolil som si vyplieskať veľkú časť batérie a do Bratislavy nebolo treba extra šetriť. Za kamionom som sa viezol pár 100 metrov iba pre odbočenie na rýchlo nabíjačku v Beladiciach. Tuto už vyzerá na životný štýl Taycana a rozsvietená kontrolka elektrickej rezervy ma opäť nevyplašila. Každým pórom ide do mňa. A ak niekto povie, že chýba zvuk motora, áno, ale zase tu objavíte novú dimenziu zvukov, ktoré sú dobré. Ináč aj ten asistent pre kolíziu v križovatke fantasticky funguje, aj keď je možno príliš opatrný. Ináč je to auto, ktoré vie preradiť aj podradiť. Ono je to tým, že vzadu je dvojstupňová prevodovka. Keď jazdíte bežne v každodennom režime, necítite to preradenie. Ale keď dávate prudkú akceleráciu, launch control, tak vtedy už niekde nad 100 vysoko to cítite to preradenie. Ale naopak, keď prídem z diaľnice, je tam ten vyšší stupeň a keď idem jemne a zrazu pridám, tak ono to podradí, aby ten záťah bol taký, aký má byť. No toto je novinka na R1, ktorá dáva zmysel, najmä z pohľadu Banskobystričana, že je to tak na pol ceste. Rozmýšľam, ako hlboko tam ísť, keď mám na pravej strane. A tak čo, zoberiem si z toho stojanu, však to je jedno. Máme 40 km dojazd, 13%. Ja si to takto otvorím vonku a ideme nabíjať. Kým som Taycana začal nabíjať, v hlave mi vírili spomienky, ako pred pár rokmi prišiel skok a z 8-hodinového nabíjacieho času nejakého elektromobilu, čo mal dojazd 100 km, sa zásluhou asi e-Golfu stal 4-hodinový. Potom prišli 22 kWh stojany, ktoré sme považovali za vesmírne rýchlo nabíjačky. A teraz v Beladiciach sú 475 kWh a to tiež nie je úplne top. Kým prednedávno sme za pol hodinku zbierali 80 km dojazdu, tu by som nemal pol hodinu čo robiť. Myslím, že Taycan dokáže zjesť akúkoľvek nabíjačku, že je rýchlejší ako všetky. No, a toto je podstatný údaj pre mňa, keď nabíjam. 12 km za minútu. Čiže mám tam 53 dojazd, do Bratislavy mi treba mať nejakých 100 km, takže ako dobre 50 km mi treba dobiť, to takýmto štýlom za 5 minút mám. To je dobré. Dám si polhodinovú kávu a to pôjde. No dobre, a teraz ešte zásadná otázka. Že keby som si chcel robiť pauzu v aute, klíma mi beží a ide mi aj masáž sedadiel. Ináč táto vlna je dobrá. Je tu aj, že pretiahnutie masáž, ale nemá nejakú koncovku. Vďaka fakt vymakanej apke som si zvykol na elektrické tankovanie a jeho cenu. Ale pre širšie publikum skúsim preložiť do benzínovej reči. Počas kávy v Mekáči som za 21 minút minul 21 eur na nabíjačke. Dobil som 56 kWh. Čiže 39 centov za kWh. To je na diaľnici tak, ako keby 490 koňový Taycan jazdil so spotrebou 8 litrov benzínu na 100 km. Ak to nabijem v Bystrici na 50 kW, tak mi prepočet diaľničnej spotreby tohto monštra klesne na ekvivalent 6 litrov benzínu na 100 km. Štvormiestne luxusné Porsche Taycan nie je najlepším Porsche, to nie. Avšak prichádza ako ďalší, hoci áno, drahý míľnik elektromobility. V jeho ponímaní začal čas v nabíjaní elektromobilov plynúť trochu inak. Sekunda na Porsche Sport Chrono je už desiatky rokov stále tá istá. Akurát v tento jeden júlový deň už znamenala 200 metrov jazdy. Som zvedavý, čo to spraví teraz to ono. Cík, cík, nejde, tak sa vráti. No. Vedel som, a som rád, že som sa nemýlil, že keď Porsche urobí elektromobil, tak to bude pecka. Je tu nová kapitola, nielen pri tejto rýchlo nabíjačke,
Ale najmä prichádza nová kapitola s týmto autom, pretože Taycan 4S nebol len o tom, že vás zatlačí do sedadla. Toto je Porsche. Elektromobil, ale Porsche. Ďakujem za to, že ste nás sledovali. Ahoj. Raz, čo tebe sa páčia elektromobily?